prečo ti na tomto našom zámere záleží, aby sme získali tie peniaze? No, tak v prvom rade mi záleží na tom preto, že som dôchodca a mám dlhé zimné večery a potrebujem ich naplniť nejakou činnosťou, aby som nebol živá mŕtvola. To je jedna vec. Druhá vec je, že chcem potešiť svojich stupavských spoluobčanov, aby sa mohli prísť zabaviť, pretože väčšinou hráme komédie, aj toto bude komédia, tak, aby zabudli na svoje každodenné starosti a na nepriazeň osudu, ktorá sa na nás valí, a aby boli zdraví a šťastní. Takže to je dôvod, prečo ti na tomto záleží? To je dôvod, prečo mi na tom záleží, áno. Dobre. A na aký teda problém sa tu zameriavame? No, zameriavame sa hlavne na činnosť našich kolegov v krúžku, respektíve v ochotníckom súbore, aby sa naučili jednať s ľuďmi mimo iného, na to, aby vedeli sa správne rozhodovať v živote a aby sa ich život naplnil nejakou činnosťou, ktorá ich poteší a bude ich tešiť. Dobre, prečo si myslíš, že dostaneme peniaze? Peniaze by sme mali dostať preto, že sa snažíme a máme rôzne, by som povedal, rekvizity, ktoré si musíme zadovážiť, aby to predstavenie malo nejakú úroveň. A väčšinou ich nosíme teda z vlastného a z domu a kúpujeme za vlastné peniaze. No a keďže napríklad ja som dôchodca a mám dôchodok 370 eur, tak prosím pekne z toho nemôžem veľa investovať do ochotníckeho divadla. Až by som mal také dôchodky, ak mali Gréci pred krízou, tak by som doniesol aj 100 eur, kľudne. Ale dobre, takto bohužiaľ nemôžem. A čo je tvoja silná a slabá stránka? Tak tá slabá stránka je, že mám život v podstate za sebou. Celý život som sa pachtil a teraz rozmýšľam, či to bolo k niečomu dobré pre spoločnosť a pre mňa. No nie som si tým istý, ale tak neviem, či touto činnosťou zachránim niečo, alebo nie, ale pokúsim sa o to. No a ešte povedz nejakú vtipnú vec o sebe. Ale vtipnú? Vtipnú? Mám, prosím pekne, momentálne riedke zuby. Aha. Ale už sa pracuje na náprave. Jak sa to volá? Protéze. Na protéze sa pracuje, ale bohužiaľ najprv musia dať jednu korunku. Potom sa bude pokračovať ďalej. Zajtra idem zubárovi. Ešte niečo? Zdravím všetkých ľudí na celom Slovensku, prajem všetkým to najlepšie, aby boli šťastní a aby sa dožili takého priemerného veku, aspoň, a aby to Slovensko napredovalo. No. A nech nám nikto nehádže polená pod nohy. Jasné?